Čaute ľudia, takže dneska si zahráme hru Laura a Ken. A ja som Ken. A ja som Laura. Ahoj. No tak, dneska si zahráme príbeh v Robloxe Ken a Laura. Tak ideme na to. No tak idem si tak koktail. Prepáč, to som vážne nechcel. Ty si zhodil môj drink? Prepáč, to som vážne nechcel. Zodvihnem ti ho. Páči, to som vážne nechcel ti ho zhodiť. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. Idem hore. Tam je Laura. To je Laura. A čo tu robí Ken? Rýchlo, preč. Domov. Rýchlo. Hej! Čo je, Laura? Si sa mi kúkal do domu a prečo si sa čudoval, že som tu? Lebo ja som nevedel, že tam bývaš. To ani teba som nevedel, že som nevedela. No sense. To je skvelé teda. A teraz sa cítim ako úplný trapak. No čo? Idem asi na party. Ja teda idem na party. No dúfam, že tam Ken zase nebude, lebo ma šlak trafí. Tak. Idem už. Tak. Vyberiem si môj skateboard a idem do klubu. Ty si zase tu? A ty? Akože ty mi podľa mňa lezeš za riťou, furt? Veď som tu bol prvý, ty si tu teraz zrazu prídeš, keď už tu ja pol hodinu stojím. No zase nie pol hodinu. No tak 20 minút. A čo? No sense. Musím ísť rýchle za ňou. Rýchle. Tu je. Kde je? Rýchle domov. Musím ísť skorej do toho vchodu, alebo neskorej. Jak ona, pretože zase ju tam stretnem na schodoch. Rýchle. Dobre, už som tu. Rýchle domov, rýchle. Už som doma. Ty si zase tu? Som to bola skôršie. No tak prepáč, že som išiel domov. Tak, už ani doma nemôžem byť, sakra. Čo tak, ale akože ty mi furt lezeš za ričou, veď buď v bare, keď si už tam bol. Nemám chuť z teba. Idem si láhnuť. OK. A teraz konečne je mormi s kamarátkami voľné, bo Hinten spí. Tak idem sa pozrieť to. Tá čo je tu zas? Tak kam ide? Musím ísť za ňou. Len radšej pôjdem druhým vchodom, aby si ma len tak nevšimla. Takže idem tadeto. Tak. Kde je? Kam ide? Ale prečo som taký hrozný, že ju furt prenasledujem? No čo? Čo je? Povedal si ma, že ma prenásleduješ. Nepovedal. Povedal, asi nie som hluchá. Veď si bola meter odo mňa, ako si mohla počuť. Vieš, čo je meter je toto.
Tak. No a čo? Neprenasledujem ťa a hotovo. No určite. Mne sa len ide. Tak idem za ňou. Počkajte, skontrolujem, či sa nedíva. Kde je? Tam je. Tam išla do toho domu. Radšej idem na skateboarde, aby som mohol rýchlejšie ujsť potom. Ona je tam, v okne. Tam je. Ona už ide. Rýchlo! A počkaj, ja ju chcem vidieť. Kde je? Rýchlo! Ken? Zase? Rýchlo! Kam mám ísť? Idem domov. Alebo nie. Kam idem? Ja sa idem rýchle hojdať, že akože som iba stade išiel sa hojdať. Takže rýchle. Som za tebou. Hej. No a čo? Išiel som sa len hojdať. Malé decko. Čo? Však to sú hojdačky pre dospelých. Však jak sa môžeš tu hojdať? Kam ide teraz? Idem si spraviť. Nech ty. Takto. Počkaj, no tak čo ja urobím? Dobrý deň, mohli by ste mi urobiť vlasy? Zase? Veď si ich mal včera. Nie. Farbené. A to ty ako vieš? Nie sú nafarbené a nebol som včera. Bol som asi pred týždňom. Však ale dobré. Čo si dá? Napríklad viac do ručova. Tak. Alebo skôr čierne celé. To je hrozné. Čo som si to urobil s vlasami? Musím si ich dať okamžite prefarbiť. Pani, prosím, prefarbíte mi to. Prosím. Dobrý. Prosím, prefarbíte mi tieto vlasy, lebo... Jasné. Potrebujeme na to... nejaký hrebeň. Ďakujem. Podľa mňa sú aj krajšie ako predtým. Veľmi pekne vám ďakujem za túto krásnu prácu, takže ja už idem. Tak, dovidenia. Dovidenia. Tak idem domov a už som tu. Pozriem si telku. Brookhaven TV. Aký pekný program. Čo sa tu stalo tomu? Aha, to je iba u toho. To sú dobré baby. To je Brookhaven škola. Part to next time.